Máte sedavé zamestnanie a bolí vás chrbát alebo chcete predísť bolesti do budúcna? Ahojte, vítam vás pri mojom ďalšom videu, kde si ukážeme 3 tipy a 3 cviky, ako odstrániť alebo predísť bolesti chrbtice pri sedavom zamestnaní. Prvý tip je správne nastavenie pracovného prostredia. Monitor by si mal mať približne v úrovni očí, priamo pred sebou, aby si nemusel hlavu stále sklápať dolu a mať ju vytočenú. Ak máš iba notebook, použij externú klávesnicu a myš a vylož si ho buď na stojan alebo nejakú podložku. Chodidlá by mali byť celou plochou na zemi, nie prekrížené ani zvesené vo vzduchu. Taktiež je dôležité udržanie pozície chrbtice. Odporúčam ju podoprieť napríklad malou loptou alebo bedrovou opierkou. Už len táto pomôcka nám pomôže zlepšiť napriamenie. Druhý tip je aspoň raz za hodinu sa postaviť, prejsť sa, jednoducho zmeniť svoju statickú pozíciu. Aj keď máš pracovné miesto nastavené dobre, chrbtica nie je stvorená na dlhodobé sedenie. Potrebuje pohyb, zmenu a aktiváciu. Aby si na to nezabudol, nastav si jednoduchý časovač na hodinkách. Tretí tip je zaradiť jednoduché cviky priamo počas pracovnej doby. Zatlač koreňmi dlani o stehna alebo roh stolu a zároveň pätami do podlahy a vydrž takto približne 5 sekúnd a potom uvoľni. Posaď sa na stoličku a bradu posuň mierne dozadu. Potom zdvihni bradu hore a zakloň hlavu dozadu, pozeraj sa hore do stropu a keď máš hlavu zaklonenú čo najviac, začni ju jemne otáčať zo strany na stranu. Potom sa vráť späť do východiskovej polohy. Sadni si a opri svoj chrbát o operadlo stoličky. Podchyť si hlavu oboma rukami a pomaly sa prehni cez stoličku najviac, ako sa ti dá a potom sa vráť naspäť. Ak sa vám toto video páčilo, tak dajte like, koment alebo odber a vidíme sa pri ďalších 3 tipoch a 3 cvikoch na budúce.